Dýchaj do seba. Dýchaj, počkaj, nie, pusť. Dýchaj do seba, nič sa ti nestane, ešte. Dobre, rozprávaj. To nejde. Ide, rozprávaj. Čo mám rozprávať? Rozprávaj. Nejde. Jak nejde? Nejde. Jak nejde, sa máš úplne tenký hlas. No dobre, ďalší. Musíš do seba silno postísť. Funguje? Však to je tvoj hlas. Ideš, počkaj. Tiskaj. Ešte, do seba. Funguje. Ahoj. Do seba musíš potiahnuť. Prehltať. Poťahovala. Môžem? Dobre, no rozprávaj. Rozprávaj. Ja som ťahal veľmi, ale neviem, či to funguje. normálne. Slavota. Veľmi do seba musíš potiahnuť, hej? Dobre, čisti si. Nie, vydýchni. A do seba. A teraz do seba. Ešte. Prehltaj, normálne, kľudne. Dobre. Pusť. Ahojte. Jemničky, to je paráda. Počkaj, už si bola, dobre? Keď chceš, euro. Môžeme ešte raz ponúčiť ten napúhnuť? Počkaj. Daj mi to chytať. Počúvaj, nemáme veľa času, vám hovorím. Kto ešte chce? Chceš? Ale do seba, hej? Počkaj, vydýchni. Ale len do seba potiahni, nič iné. Ale No? Rozprávaj. Rozprávaj, dačo. Aká fuka fundelúka, povedz. šmate. Dobre. Idem ešte ja! Čo? Čakajte. Natálii, chceš? No, idem ja. Dobre, poliani do seba. Počkaj, vydýchni. Ideš.